Habitat for Humanity International je medzinárodná organizácia, ktorá sa už skoro 50 rokov venuje téme bývania a teda hľadania spôsobov, ako zabezpečiť bezpečné a dostupné bývanie všetkým ľuďom bez rozdielu. Tento projekt vo Valašskej je pre nás veľmi podstatný, lebo reálne dokazuje to, v čo úprimne veríme a v čo aj hlásame. A to je to, že keď je tu dopyt po bývaní, tak tento dopyt sa nemusí naplniť iba výstavbou nových budov, nových bytov, ale práve naopak na tento účel sa môžu použiť už existujúce budovy, v tomto prípade práve aj táto budova vo Valašskej, ktorá je kvalitná, funkčná. Táto budova sa zrekonštruuje na byty, sociálne byty, ktoré sa následne poskytnú ľuďom, ktorí to potrebujú, za cenu, ktorá je nižšia ako tá trhová.